Smutno veselý bol príbeh z tého výročia behu Devín Bratislava. Tá neradosná časť bola v tom, že podujatie sa kvôli pandémii niekoľkokrát presúvalo, až sa koncom novembra muselo bežať virtuálne a štvorica bežcov symbolicky aj pravidelnú trať. Lenže príbeh národného behu má aj tú veselú časť. Organizátori sa rozhodli venovať vyzbierané štartovné, takmer 30 000 eur, prostredníctvom iniciatívy Kto pomôže Slovensku pre zdravotníkov. Bežecká komunita tlieskala. Vôbec sme to nečakali, že také niečo sa udeje. V podstate bola to taká súhra okolností. My sme v tom čase vyhlásili, že ideme podporovať zdravotníkov prostredníctvom energetických balíčkov a pár dní na to sme dostali telefonát, že sa k tomu pripája beh Devín Bratislava. Táto myšlienka prišla z hlavného mesta, z vedenia, čiže z magistrátu. Nás veľmi teší, že všetci spoluorganizátori sa niečo tejto myšlienky ujali a súhlasili s ňou. A vlastne, keď sme to zverejnili, že ten príspevok, ktorý by mal ísť práve zdravotníkom, to štartovné, ktoré bude cez virtuálne prebiehať, tak sa znova začali iní noví bežci pripájať, hlásiť. A práve preto tá suma sa nazbierala až na skoro 30 000, čo nás veľmi teší. A úplne s tým súhlasím. Hovorím, že pre nich je to možno nie veľká čiastka, ale určite im to pomôže. Ak je takéto využitie, taká možnosť, tak kľudne súhlasím s tým. A je to dobrá myšlienka. Našli sme naozaj, myslím si, že krásny motív a motív podpory spolupatričnosti so zdravotníkmi. A nakoniec sme videli, že postupne sa nám ešte dokonca prihlasovali ďalší, ktorí chceli zdravotníkov podporiť. Tak naozaj je to krásna myšlienka. Ja som veľmi rád, že sa to podarilo a že takýmto spôsobom symbolicky sme si tú storočnicu pripomenuli. Všetky nemocnice, kde sú covidové oddelenie, ale aj necovidové oddelenia, ktoré vlastne pomáhajú zachraňovať ľudské životy v tomto období, a teda je to naozaj od Sniny cez Hlohovec po Bratislavu, čiže áno, po celom Slovensku. Môžem už dnes definitívne určite povedať, že Devín prežil v rok 2021 a verím tomu, že v roku 2022 sa vráti v správnom čase a vo svojej klasickej podobe s 1000 účastníkov.